Rodina sa po 26 rokoch rozpadáva. Rozdeľuje sa aj 5 detí. Niektoré stoja na strane matky, iné na strane otca. Pri rozvodovom konaní si celá rodina vyhadzuje na oči aj nemožné. A tu niekde sa začína celý príbeh o tom, keď je jeden z členov rodiny upodozrievaný zo zoofílie. Pičo, vnúci, všetké vnúci ma tak prežívajú. Viete, čo ja tu prežívam? 77 rokov mám. Bolo to práve tu vo vchodových dverách. Proste ma otreskalo stenu. Ja som si myslel, že normálni ľudia, keď sa rozvádzajú, tak sa rozvedú slušne. V poriadku. Dá sa vysvetliť všetko, ale nie tak, že použiť deti voči mne ako štít. Zbila ma, ja som bola modrá celé, už nemám ruku modrú, tu. Zbila ma, že staro piču, čo tu chceš, stará kráva, zmizni. Až keby zdochla to tá stará kráva, však ona aj pred poštárku povedala, keby to tá stará piča tu nebola. Čo vy na to? No, keby táto pani Urbanová, nebudem opakovať tak, ako ona povedala, tu nebola, myslím, že my by sme sa ani nerozvádzali. Moja žena proste takto. Aby som sa vyjadril presne. Deti len priniesla na svet. O nich som sa staral, ja a moja matka. Všetko porobil môj syn, všetko. Peňazí ho stalo a toto. Pre Boha vás prosím, keď veríte Boha, tak už pomôžte dajak, lebo toto je hrozné. Som bola prekvapená, že prečo on zamýka sa do maštane, však on nekrmí, si myslím. Prečo on ide do tej maštane a dvere zaviera za sebou? A no tak ja som bola zvedáva, čo potom robí, lebo už viac razy som ho videla, no ale mne to nenapadlo. No a potom som tu šla a kúkam dvere zavrete. No tak ja som potom tu stanula, som teraz ku temu okienku tam, tu okienku, ale už je za muro, tu založil. Tu som stanula ku okienku. Zabité je. A tak som dala hlavu a kúkam on tam pri kráve. Keď som to prvýkrát zistil, tak viete čo, hambil som sa proste, videl som, že schádza z vedra, rozumiete ma, že z kravy tečie a proste prišiel som domov dovnútra a manželke som hneď povedal, čo máme za problém. Bravím pre Boha, tak ozaj ideme z neho zrobiť zoofílika, hambu pred celým svetom. Ja som raz len tak povedala, ja neviem Jozef, čo to ten Jožo chodí do tej maštajni. A on hovorí, ja viem. Nič viac. Len toľko. Nič viac. No, môžem povedať niečo k tomuto? Čo sa týka... Jak to bolo? V noci to bolo? Nie, cez deň. Cez deň to bolo. Boli ja takisto aj nočné návštevy do chlieva, keď som strážil prasnice, ktoré sa prasili u nás. Na dennom pláne boli prírastky. Na dennom pláne boli prírastky. A vravím jedno, babko, ty vidíš blúdy, alebo chceš vidieť blúdy? Všetko presne som to videla. Tu som cez to okienko a tu som videla krávy, bolia som videla. To je fakt, to nemôže, to odprisáham. No je to zoofília, jak vyšita. Ja som ho videla, tu cez okienko som sa prizerala. Tu cez okienko, jak on pchal do kravy. No. Jaro a Jano tu opravali auto. Ja som sa len otočila, lebo som ťa nechcela vyrušovať. No, že by si sa nezlákol. Nechceli ste ma vyrušovať? Áno, nechcela som ťa vyrušovať, že by si sa nezlákol. A viete, ako sa lieči zoofília? No. No tak sa dá jeho liečiť. Jak sa lieči zoofilia? Daj sa liečiť. Potom. A keď ste to povedali, ste to otcovi? No. Áno, povedala som. Povedala ste to otcovi, prečo ma nedal dať na vyšetrenie? A alebo prečo ma dať? Nenechal liečiť? Však ty máš svoje roky, Jožo. Ty musíš vedieť. Vy máte svoje roky? Áno, ty musíš mať svoje roky. Vy klamete pred kamerou. Neklamem, ja to hovorím pravdu a je to pravda. Nech mi tu šlak trafi, keď to není pravda, Jožo. Čo že bude? Som ťa videla, že si do kravy pchal. Môj syn párkrát sa stalo, že prišiel ako ošpinený od kravského lajna. No a proste nechodil s nami ani krmiť, ani nič kolo gazdovstva nerobil, takže tým pádom fakticky som si začal dávať pozor na to, že prečo je ušpinený. No až som ho vysledil, že bol pri kráve proste. Ešte keď môžem, dúfam, že to bude odvysielané. Keď mám byť taký otec a mám mať deti a mám im robiť to isté, nechcem ich. Čo si mám mysliť? No, treba si o tom niečo myslieť, treba o tom nejaký systém to musí mať, rozumieš? A čo, ja neviem. Musí utvoriť nejakú mienku. Ja neviem, prečo si chodil tam. No prečo si chodil? No prečo si chodil, babko? No bo si potreboval ženu a nemáš. Babi, počúvaj, tu sa spamätáš toho všetkého. Nie, nespamätám sa, lebo je to pravda. Je to pravda.
Ja som videl ho vtedy v tej maštali a jak vchádzal z toho vedra proste, rozhodnutým poklopcom. Viete čo, bolo mi trapne. Je to proste hanba rodiny. Ja som mu nepovedala, Jožo, daj si pozor na syna, lebo ti chodí ku krave. On mi nechcel veriť. On mi nechcel veriť. Vravím, no na môj veru, daj si pozor na ňu. A izbadal. Vlastný otec nás zbadal, že bol pri krave. No a on sa tají. A vlastný otec ho nachytal. Vlastný otec to zúžil teraz, aby ho ponížil. To nie je pravda. A jeho rodina ona, celá by, to by, nie, Božena, ja to by som to nebol, ja som nie. Si to do hrobu chcela vzať. Ona nechcela áno, to povedať, ja som to nechcela povedať, ale ty si ma vyprovokoval. Povedal, že ma žaluje, aj moju sestru, za to, že ho za to osočujeme, že je ako zoofilik. Ja som mu povedal, máš na to zákonné dôvody, môžeš sa normálne podať žalobu na nás, na ako podnet, na trestné stíhanie za toto. Som mu povedal, ale daj sa v prvom rade liečiť. Liečiť, nič viac. Tak toto povedal jediný jeden raz. A ja k tomu sexológovi pôjdem, aby mal môj tatík pokoj duše. Ideme k psychiatrovi a sexológovi. Aký je váš pocit? Pocit, ako keď ide človek k doktorovi. Je to troška zvláštne, ale... Normálne, ja si myslím. Nevadí vám to? Vôbec nie. Vyšetrila som ho a musím povedať, že tam ide paralelne niekoľko súbežne psychiatrických diagnóz, ak sa dá tak o tom povedať. Jednoznačne je to chlapec, ktorý má ešte ďalekú cestu do dospelosti. V psychiatrii sa to označuje ako nezrelá osobnosť alebo osobnosť poruchou nejakou dospelosti, dospievania, zrelosti. A intelektovo on je priemerný. My som povedala, poruchu intelektu som nezistila. A o tých jeho zoofilných aktivitách, on to zapiera samozrejme a vie aj veľmi dobre, že sa to v podstate nedá dokázať. Ja som aj položila otázku, či by sa bol ochotný podrobiť objektívnemu sexuologickému vyšetreniu, pretože aj takéto existuje. Tak on tvrdí, že áno, za istých okolností a tvrdí, že svedkovia klamú. No tak mal nohavice dole a do kravy pchal. Na vedre stal. No. No jaký som ja mala pocit? Ja som hneď sa strhla, lenže nechcela som zakričať, že by sa nezlákol. Čo keď sa zasekne chlapec? A by bol išiel ku veterinárovi? Aj z kravu? Zoofilia je úchylka, kde preferenčným objektom je zviera. Môžu to byť maličké zvieratá, mačičky, psíkovia, veľmi často to bývajú psíci, potom sliepky a iné domáce zvieratá, aj väčšie, kravy, kone, kozy a iné. Úchylka je to veľmi stará, už starí Gréci teda súložili, dokonca bohovia súložili so zvieratmi alebo brali na seba zvieraciu podobu a súložili s ľuďmi. Táto úchylka je zvláštna tým, že ak je to preferenčný objekt, to znamená jednoznačne je to zviera, tak ten človek má k nemu milostný vzťah k tomu zvieraťu. To nie je len vzťah ako človek k zvieraťu, ale ľúbostný vzťah. Skutočne oni tie zvieratá ošetrujú, opatrujú, dbajú o ne ako o ľudí. Tuto by som skôr povedala, že to býva niekedy ako náhražka. Že tento chlapec nie vždycky pravdepodobne si má možnosť nájsť partnerku primeranú, tak potom rieši túto svoju potrebu sexuálneho kontaktu so zvieraťom. Keď vidí v tom riešenie, že bude medializovať svoje tieto chuťky, má to čo chcel, ja som ho upozorňoval, že vieme zatiaľ len my, lebo sa mi vyhrážal tým, že to tak súdu. Ja som povedal, áno, v poriadku, Jozef, ale pozri, zatiaľ to vieme my. Chceš, aby to vedeli aj súd a ďalší ľudia? On to rovno vás zavolá, Markízu, má čo chcel? Viete, chvíľu som rozmýšľala nad tým, či on nie je v podstate rád, že je to okolo toho toľko mediálneho rozruchu, lebo má on v rámci tej svojej osobnostnej odchýlky, má on takú histriónskú zložku, takého predvádzania sa, takého hereckého čohosi v sebe, čo zase nebýva také zriedkavé. Takže je celkom možné, že on na jednej strane sa tej zoofílii bráni, ale na druhej strane však je hviezda. Toto sa bude riešiť súdnou cestou. Môžeš. Súdnou cestou. Môžeš klidne. Je mi to síce proti srsti bojovať proti vlastnej rodine takýmito prostriedkami, ale musíš ísť súdnou cestou. Ale toto, čo oni vystrajajú, to je hrozné. Možno, keby si našiel vyhovujúcu partnerku, s ktorou by mal harmonický sexuálny kontakt a mal by rodinu, tak by sa týmto iným náhražkovým praktikám až natoľko nevenoval. Ale je možné, lebo tieto zoofilné praktiky majú tendenciu k chronifikácii, že to bude popri manželke alebo popri nejakej partnerke robiť celý život. Tak, normálka. Ukecali sme si, porozprávali sme si, čo sa deje, aké boli obvinenia.
Jak sa k tomu staviam? Aký máš z toho pocit? Pocit je taký všelijaký zmiešaný. A čo teraz robíš? No, uvidíme. Uvidíme, treba si to premyslieť, nie je to záležitosť rozhodnutia 5 minút. To není, idem na pivo. Hádam by nebolo od veci, keby navštívil príslušných odborníkov, či už z odboru psychiatrie alebo psychológie a podrobil sa dobrému psychoterapeutickému sedeniu, kde by mu pomohlo ovládnuť zlosť, tú agresivitu, tú jeho konfliktovosť vnútornú a trošku aj dozrieť.